na dobrovoľníkov, aktivistov z ulic a proti všetkým politickým stranám, proti médiám, nemali sme žiadnu oporu v ničom. Za mesiac sme vyzbierali 200 000 podpisov vo vterajších podmienkach. Opakujem, 75% ľudí podľa prieskumu požadovalo referendum a zastavilo nás to, že Dzurindová vláda sa urýchlene, to predložila do skráteného legislatívneho konania, urýchlene v parlamente schválili vstup do NATO. A my sme s Čarnogórskym zvolali tlačovku a povedali sme, že bez ohľadu na to, že proste kampaň pokračuje a zbierame ďalej. Na druhý deň, tomu by som neuveril, keby som to nezažil, všetky denníky unizono vyšli s rovnakým titulkom, Chmelár a Čarnogórsky to vzdali. Ale proste tá vôľa tam bola. Ale čo bolo zaujímavé, chcem sa vrátiť do tej petície proti bombardovaniu